Príjemný športový podvečer z Michaloviec. Z Michalovského zimného štadióna sa vám hlásime pri prenose stretnutia prvého zápasu v štvrťfinále Tipsport Kaufland Cup medzi mužstvami HK Dukla Ingema Michalovce a HC 05 Banská Bystrica. Obaja súperi boli úspešní vo svojich základných skupinách. Michalovčania štartovali v skupine C, ktorá bola zložená z východných klubov. Michalovce začínali turnaj na ľade Spiskej Novej Vsi pred dvomi týždňami, kde vyhrali 2-3 po predĺžení a následne dva zápasy odohrali na domácom štadióne, najskôr proti Popradu, na ktorý nestačili 0-2, a potom odohrali rozhodujúci duel o postup do štvrťfinále proti Košiciam, ktorí zvládli 4-0, aj keď už v 10. minúte vyhrávali hladko 3-0. Bola to nakoniec dráma až do posledného hvizdu. Super michalovských hokejistov, trojnásobný šampión Slovenska HC 05 Banská Bystrica štartovala vo svojej skupine proti tímom Liptovského Mikuláša, Detvy a Martina. No a zrodili sa takéto výsledky. Najskôr v azile Liptovského Mikuláša v Ružomberku odohrali veľmi dobrý zápas s verenci trénera Norberta Javorčíka. Vyhrali hladko 4-0. Potom stratili bodík na pôde Detvy po prehre 5-4 po predĺžení, ale všetko si to vynahradili v nasledujúcom zápase na Martinskom ľade, kde vyhrali 4-6 a takisto sa postarali o postup zo základnej skupiny. Banská Bystrica pod vedením trénerov Norberta Javorčíka a asistenta Jozefa Budaja prišla na zemplín v tejto zostave. V bránke s číslom 34 Eugen Rabčan, dnes mu kryť bude chrbát s 29-kou Matej Gajan. Obrancovia 48 Ivan Ďatelinka, 77 Nicholas Welsh, 15 Adam Žiak, 28 Marek Biro, 13 Felix Petrinec, 44 Jan Brejčák, ktorý ešte len včera podpísal novú zmluvu. 91-ku má Daniel Demo a 76-ku Michal Roman. Na útoky 11 Matt Mistele, 7 Joshua Winquist, 63 Patrick Lamper, 96 Marek Sloboda, 25 Alex Tamáši, 56 Martin Kriška, 23 Lukáš Lunter, 79 Dominik Sojka, 19 Miloš Paprák, 8 Vladimír Vybíral, 18 Oliver Girtl a 71-ku má Filip Vašaš. Takto to vyskladali hostujúci tréneri Norbert Javorčík spoločne so svojim asistentom Jozefom Budajom. No a domáci tréneri Miroslav Chudý a jeho asistenti Juraj Fajt a Ivan Dropa určili na dnešné stretnutie túto zostavu. V bránke sa s číslom 30 predstaví Stanislav Škorvánek. Dnes teda dostáva prednosť pred skúsenejším Tomášom Tomekom. Obrancovia 56 Vladimír Mihálik, 10 Jordan Southorn, 23 Martin Gjoch, 72 Graham McCormack, 28 Jan Ťavoda, 7 Sameli Ventele, 5 Alexander Zekucia. Na útočníci 11 Ville Korhonen, 9 Jordan Hikmot, 61 Marek Bartánus, 21 Tomáš Tomek, Tomáš Matoušek, 12 Kristof Lalancet, 22 David Šoltes, 49 Samuel Takáč, 14 Samuel Mlinarovič, 87 Pavel Regenda, 8 má Marek Mašlonka, 20 Peter Galamboš, 25 najnovšia akvizícia Michalovčanov Matej Češík, ku ktorému si ešte niečo povieme, a 13. útočníkom je dnes písaný s 88 Samuel Chalupa. Nasleduje hymna Slovenskej republiky. Pozeráme sa aj na štvoricu arbitrov tohto zápasu. Hlavnými Martin Korba a Ondrej Kalina, asistentmi Matej Janiga a Andrej Bogdaň. Zostavy aj arbitrov dnešného stretnutia teda máme predstavených.
No a ešte som spomínal, že dnes s číslom 25 nastupuje na domácej strane najnovšia posila michalovských hokejistov Matej Češík, ktorý len nedávno, pred pár hodinami, sa stal oficiálnou posilou Dukly Ingema Michalovce. Ako iste viete, dnes bol ohlásený druhý protest našich hokejistov v súvislosti s tým, že štát si ako keby neplnil povinnosti a nechcel počuť prosby športovcov. Niečo podobné sa odohralo pred dvomi týždňami v rámci prvých zápasov. Vtedy to bolo v trvaní 30 sekúnd. Hráči klepali hokejkami o ľad i o mantinel. No a dnes je to v trvaní 45 sekúnd. Takže najbližšiu 3 štvrte minútku nebudeme hrať. Takže protest, alebo ako chcete, štadiónmi sa opäť poniesie protestné búchanie hokejov. Takto znie oficiálny názov tohto protestu. Máme teda za sebou, poďme sa venovať hre. Michalovce sú pri puku. Na ľade je momentálne prvá formácia. Druhá. McCormack. Čochová krátka prihrávka, ktorá hľadala Korhonena, ale domáci obranca bol pritom poriadne tvrdo atakovaný jedným z hostujúcich hráčov. Máme tu teda aj prvé prerušenie hry. Tu vidíme s jedenáctkou novú posilu Banskej Bystrice. Meta Misteleho. A teraz príde ten okamih, kedy po McCormackovej prihrávke bol tvrdo narazený na mantinel domáci obranca Bžoch. Bolo to však v rámci pravidel. Rozhodcovia nebudú vylučovať. Kriška sa nepresadil cez obrovitého Mihálika. V minulej sezóne obaja spoluhráči, respektíve hráči Banskej Bystrice. Tu už je Žiak z pozície obrancu vyskúšal strelecký pokus, na ktorý musel reagovať Škorvánek svojou vyrážačkou. Regenda popri mantineli iba dostáva puk do útočného pásma, tam za ním už korčuluje Samuel Takáč. Pred ním si však Marek Biro veľmi dobre postražil ten puk. Nedovolil teda domácemu hráčovi, aby smeroval do šance. Sautornová kľučka na hostujúceho Slobodu bola úspešná. Opäť sa o tom pripuku. Tentoraz vychádza spoza brány po pravej strane. Už je na strede ľadovej plochy. Nahodenie, za ktorým korčuluje Marek Bartánus. Šoltes posunul puk smerom na modrú čiaru na Sautorna. Za päti na to prišiel strelecký pokus, ktorý nebol vôbec presný. Už je Sloboda, ktorého dokázal Ventele odstaviť. Galamboš dostáva puk na hokejku Venteleho. Ten už nedokázal mu vrátiť prihrávku, respektíve hľadal na ľavej strane. Bol tam pripravený Šoltes. Teraz sa hostia spod Urpína dostali do postavenia mimo hry, ktoré však nebolo odpískané, pretože stihli si ho všimnúť. Matoušek. Matoušková križná prihrávka cez útočné pásmo na pripraveného Mašlonku. To dokázal telom zastaviť jeden z hostujúcich hráčov. Girtl zapracoval na obranej modrej čiare. Nahodený puk na domáceho brankára Škorvaneka, ktorý okamžite rozohrával na najnovšiu posilu, o ktorej som už dneska spomínal, Mateja Češíka, číslom 25. Basašovi ušiel ten puk, respektíve ho domáci veľmi dobre postrážili. Vybíral tam rohu mantinelu spoločne s Vašašom, ale musel súperiť s domácim Zekuciom. Korhonen nepretlačil ten puk cez Welsha. Michalovčania sa teda vracajú za svoju bránu. Skúsia opätovne zaútočiť. Táto prihrávka bola ale nepresná. Tu sa otvára priestor na pravom krídle pre Lampera, ktorému puk dokázal zblokovať braniaci McCormack.
a Lancet. McCormack. A už Takáč. Takáčová prihrávka, ktorú však dokázal s nohami zablokovať. Rozhodujúci Mistele. Regenda. Regenda smeruje do útočného pásma po pravom krídle. Dáva si to na oz ihriska. Ešte pridĺžil tú prihrávku na domáceho spoluhráča. Tomu sa však nepodarilo ten puk nadvihnúť a prekonať bystrického brankára Eugena Rabčana. Domáci útočník si však vyslúžil potlesk riedko zaplnených tribún Michalovského zimného štadióna. Bude sa teda vhádzovať v útočnom pásme domácich hráčov. Máme za sebou 4 minúty a 12 sekúnd. Stále sme gól nevideli, je to 0-0, ale popravde videli sme teraz aspoň do týchto chvíľ najväčšiu príležitosť, ktorá sa rodila na domácej strane. Regenda. Regenda si šikovne stiahol puk pred kryškom. Mlinarovič to odstavil od puku. Dôrazný Biro však zapracoval na domácej strane. Takáč, ale už hostia teraz dvaja proti dvom. Žiak opäť štartuje do útoku. Celkom dobrá strela tohto mladého obrancu. Škorvanek musel po nej zasahovať. Ale už puk smeruje do hĺbky obraného pásma banskobystrických hráčov. Biro. Biro už pozera dopredu, hľada niekoho na prihrávku. Sojka. Sojková prihrávka medzi kruhy a následná strela. Hostí z Banskej Bystrice, po ktorej prišiel zákrok a ešte tam potom skúšal šťastie opäť mladý útočník Sojka. Opäť Stanislav Škorvanek a jeho zásah betónmi. Teraz tam bol narazený o domácu striedačku David Šoltes. Ak sa nemýlim. Áno, je to on s číslom 22. S bolestivou grimasou na tvári. Už ho spoluhráči stiahli medzi seba. Tak uvidíme, ako sa to celé vyvinie. Určite si ten opakovaný záber pozrieme ešte raz. Venujeme sa však hre. Strela Mašlonku, ktorá neprešla na brankára Rabčana a už Bystričania. Vybíral, zasekol ten puk na pravom krídle. Okamžite pri ňom je domáci legionár McCormack. Hostia spod Urpina veľmi dobre zvládajú prácu s pukom. Mašlonka. Mašlonka si rukou pomohol, spracoval, následne ho iba poslal na zadný mantinel. Tam už je Rabčan, ktorý okamžite rozohráva na Dema. Demo vracia ten puk Romanovi. Vašaš. Vladimír Mihálik prečítal úmysel hostujúceho hráča a svojou dlhočiznou hokejkou zastavil prechod puku. Bude prvý pri puku hostujúci obranca Ďatelinka. Welsh, jeho prihrávka na Winquista. A opäť zákrok domáceho brankára Škorvaneka. Tak táto pasáž v režii hosti z Banskej Bystrice. Niekoľkokrát prinútili domáceho golmana na to, aby musel zasahovať. Teraz menší zmetok predviedol Samoton, ale v zapätí to dokázal napraviť, takže šanca trojnásobného šampióna sa nezrodila. Takáč. Takáč sa prediera pomedzi dvojicu braniacich hokejistov. Skúšal to spoza brány zaskočiť brankára Rabčana, aj keď sa ten puk odrazil od hokejky Welsha, ale tu bola príležitosť Samuela Mlinaroviča. Z medzikružia vypálil Rabčan pripravený. Tak môžeme si zaznačiť druhá väčšia príležitosť na strane michalovských hráčov. Máme za sebou necelých 8 minút prvej tretiny, tu však je Žiak, jeho prihrávka na Slobodu. Sloboda si to ešte prehadzoval, chcel si vylepšiť tú pozíciu, nepodarilo sa mu však presadiť cez domáceho útočníka Regendu, ktorý veľmi dobre zapracoval v predbrankovom priestore. Mlinarovič. Mlinarovičová žabka do stredného pásma pre Bartanusa. Bartanusová sťahovačka cez Bira. O niečo podobné sa pokúšal cez ďalšieho hráča
hostí. Nebol však úspešný. Ešte chvíľočku teda držal ten puk na svojej hokejke. Nie ale nadlho. Tuže Lukáš Lunter. Jeho prihrávka na Fafraka. Pekná strela. A ešte musel zasahovať Stanislav Škormánek. Ale budeme sledovať prvé vylúčenie v zápase. Miloš Fafrák pri svojom pokuse bol zasiahnutý. Od domáceho hráča Mareka Bartánusa. V čase 8.30 teda prvé vylúčenie. Na strane Michaloviec. Ešte raz. Ten inkriminovaný moment, kedy hokejka Mareka Bartánusa vyletela privysoko a zasiahla tvár Miloša Fafráka. Takže na šance zatiaľ 2-0. Samozrejme, hostia z Banskej Bystrice mali ten spomínaný časový úsek, kedy sa im darilo držať domácich hráčov v takomto tlaku. Ale gól ani príležitosť, taká nejaká väčšia sa z toho nezrodila. Potom nám Michalovčania ponúkli dva celkom zaujímavé príležitosti, ktoré takisto sa neskončili gólom. No ale teraz budeme vidieť prvú početnú nevýhodu v tomto dueli a budú jej čeliť hokejisti Dukly Ingema Michalovce pri vylúčení svojho hráča Mareka Bartánusa. Za hostí Winqvist, za domácich Matej Češík na buli. To sa skončilo lepšie v prospech domácich hráčov, ale nakoniec ten puk nedosiahli. Welsh. Winqvist. Jeho prihrávka. Znovu Winqvist. Jenom Detelinka. Detelinka napriahol. Zákrok. Škormáneka, ale do dorážky nešiel nikto z Banskobystričanov. Tu bude asi prvý prípuku. Aj bol Vladimír Mihály, ktorý okamžite oslobodzuje svoj tým. Michalovčania môžu zároveň prestriedať a poslať do hry čerstvých hráčov. Fafrák. Fafráka veľmi dobre vyblokoval Mašlonka a teraz domáci hokejisti držia puk na svojej hokejkách. Získavajú cenné sekundy. Rabčan ten puk nezachytil, ale teraz sa nám bude opäť vylučovať Marek Mašlonka. 2 minúty za nedovolené bránenie. Ešte sa ten zákrok nepáčil hostujúcemu hráčovi. Bol to so sedmičkou Winqvist, ktorý čo to povedal domácemu útočníkovi, ktorý sa už posadil na trestnú lavicu. A ak Bystričania neskorujú, takto sa to zrodil celý ten moment, po ktorom Marek Mašlonka musel prisadnúť Marekovi Bartánusovi. Takže presilovka 5-3. Veľká výhoda pre Banskú Bystricu ísť do vedenia v tomto zápase. Fafrák na modrej čiare, prihrávka dopredu. Na slobodu ten mu puk vrátil opäť Fafrák. Žiak. Fafrák, Fafrákovi sa otvára priestor, dával ten puk na ľavú stranu. Bol tam pripravený Vašaš. Paliť ale nemohol. Fafrák. Fafrák ide na ozí hryska. Žiak, Žiaková križná prihrávka. Vašaš, ak by ten puk trafil, podľa môjho názoru by to bol aj gól, pretože mal pred sebou odkrytú časť Škormankovej bránky. A teraz ďalší tvrdý súboj. Marek Sloboda. Aj on si pôjde sednúť na trestnú lavicu. Okamžite vystrelila pravica jedného z hlavných rozhodcov. Tu je už Tomáš Matoušek, ktorý schytal ten úder pri mantineli. Ešte raz, celý moment. Bola to vysoká hokejka, ale podľa toho, čo som mal možnosť vidieť
Skôr by som povedal, že Tomáš Matoušek sa v tej rýchlosti sám udrel o plexisklo v snahe zasiahnuť hostujúceho hráča, ktorý sa mu vyhol a následne došlo k tomu úderu. Ťažko povedať, nechcem sa nikoho dotknúť, ale taký som mal dojem z opakovaného záznamu. No, každopádne, rozhodcovia sú pánmi na ľade, treba ich rešpektovať. Michalovčanom sa medzi tým do hry vrátil vylúčený Bartánus. Pokračujeme v hre 4 proti 4. Už je Takáč, na druhej strane pripravený Regendán a korčuľoval si smerom medzi kruhy. Tu prihrávku ale nedostal, pretože hostia splnili si obrané povinnosti, nepustili ten puk. A strelecký pokus Mihálika, tu je Sauton, puk mu teraz unikol. Vybíral, posúva prihrávku na Girtla, ten však dopredu nezamierí. Zahral to takticky, iba nahadzoval na zadný mantinel. Galamboš. Galamboš sa púšťa proti trojici hostujúcich hráčov cez ľavé krídlo. Vyskúšal strelu, ktorá si však nenašla cestu. Eugenovi Rabčanovi iba presvišťala. Okolo neho tu je McCormack, má dostatok priestoru. Zakončil švihom. Bola to privysoká strela, ktorá skončila na zadnom plexiskle. A už aj Marek Mašlonka sa vrátil na stresné lavice. Takže ešte 40 sekúnd, presilovka o jedného muža. Pre zverencov trénera Miroslava Chudého. Puk však je teraz pri ich brankárovi. Ak chcú skorovať, potrebujú ho dostať na druhú stranu hracej plochy. Galamboš. Galamboš išiel do kľúčky cez krížku, na ktorého nakoniec nevyzrel. Hikmot. Kanonier, bývalý kanonier v minulej sezóne, hokejistov Banskej Bystrice. Ktorý nebol jediný, ktorý si to namieril spod Urpína na Zemplín. Žiak proti Saltonovi, vyskúšal strelu, ale rozvonil iba bočnú sieť. A už aj Sloboda sa vrátil z trestnej lavice, takže hráme 5 proti 5. Gól sme stále nevideli, aj keď na to boli príležitosti v rámci presilových hier. Winquist. Jatelinková strela od mantinelu. Zákrok Škorvaneka. Welsh. Korhonen nezachytil jeho prihrávku. Hikmot. Dával ten puk na Korhonena, ten mu ho nedokázal nielenže posunúť, ale ani zachytiť. Lalamset. Tam po súboji padol Kriška. Zákrok Rabčana po strele Takáča. Prebudza sa aj domáce publikum. Hikmotová strela, pekný zásah. Zákrok lapačkou hostujúceho brankára Rabčana. Teraz Sloboda sa snaží dostať ten puk na svoju hokejku. To sa mu ale nedarilo, chvíľku. Teraz už je tu Ďatelinka. Winquist si teraz s ním nerozumel. Množstvo nepresností v predbrankovom priestore hostujúcich hráčov. Zdá sa, že teraz situáciu upokojí Mistele. Ďatelinka, jeho nahodenie zo stredného pásma. Je Petrinec, jeho strela, ktorá bola zrazená. Ešte Lamper pri mantineli proti presile domácich hráčov, ale na pomoc mu tam pribehol Mistele. Bystričania dostali puk na modrú čiaru. Lamper, pekná strela, ktorou sa prezentoval Mistele. Bolo to však mimo brány. A ešte tam roztržka po prerušení hry. Džocha okamžite objal Patrik Lamper. Ale pozrieme si to ešte raz, ako sa to celé zrodilo. Joshua Winquist ide na trestnú lavicu. To je jasné, pretože mali sme možnosť vidieť ho zamieriť tam. A takto sa to celé začalo. Winquist išiel tvrdo
do domáceho obrancu Bžocha a hneď na toho prišiel brániť Pavol Regenda, takže obaja hráči si odsedia teraz. Dve minúty na trestnej lavici. Tu vidíme domáceho útočníka Pavla Regendu, ktorý v minulej sezóne nastupoval za fínsky Jokerit Helsinki, za juniorský celok. Vašaš. Vašaš postupuje dopredu s pukom. Dobrá sťahovačka na stred Klziska proti Sautornovi. Ten puk si dal nakoniec ale ďaleko od seba. Už je tam Mihálik. Teraz Vašaš veľmi šikovne odsunul domáceho zadáka. Aj keď bol o dve hlavy nižší, dokázal si s ním poradiť. Ale už Mihálik. Je tam Šoltes. Mihálik zvolil iba nahodenie na zadný mantinel. Roman. Ďavoda. Ďavoda to skúšal dávať naslepo popri mantinely. Ten puk zabrzdil svojou hokejkou Fafrák, ale už Galamboš. Aj Galamboš to mal na dlhšiu hokejku. Dokázal si ten puk ale dokorčuľovať. Tu už má otvorený priestor Ďavoda. Ešte práca Galamboša. Michalovčania sa držia v útočnom pásme. Chýba mu však tomu nejaká strela. Ale už Bystričania. Viro v spolupráci so Žiakom upokojuje situáciu. Opäť Žiak. Po ňom Viro. Už je Sloboda. Ale puk majú na hokejkách domáci hokejisti Mašlonka. Kalupa po pravom krídle. Vyskúša strelu. Aj skúšal. Nebolo to vôbec márne. Ale tento raz nesadla strela k Džokovi, aby mohla zamestnať mladého Rabčana v bráne Banskej Bystrice. Mašlonka. Mašlonkov puk. Oba týmy už hrajú v plnom počte. Takže opäť Michalovčania mali tlak v tejto chvíli, ktorý však nevyústil nejakú vážnejšiu príležitosť. Stále teda sledujeme stav 0-0. Lindquistová strela takmer od modrej čiary. Škorvanek nemusel zasahovať. Ďatelinka. Brejčák. Lindquistov puk zastavil. Vladimír Mihálik, tu je Lalancet, ale postavenie mimo hry. Lalancet hádzal tú prihrávku z ľavého krídla medzi kruhy, kde sa mu už ukazoval Ville Korhonen. Ale nič z toho nebolo, pretože rozhodcovia si všimli postavenie mimo hry. Tu máme v zábere hostujúceho legionára Meta Misteleho, ktorý je taktiež jednou z predsezónnych posíl trojnásobného slovenského majstra z Banskej Bystrice. Pri ňom je Joshua Lindquist, jeho krajan. Teraz sa pozeráme na tie príležitosti michalovských hráčov. Tu bola vôbec prvá stretnutí, ktorú mal Takáč. Ale vo finálnej fáze nedokázal nadvihnúť puk ponad betón brankára Rabčana. Tri minúty a 9 sekúnd nás delí od prvej sirény. Michalovce Banská Bystrica v prvom stretnutí štvrťfinále Tipsport Kaufland Cup 0-0. Korhonen. Lalancet. Títo dvaja domáci hráči si medzi sebou vymenili puk. Teraz tu je Salton, vystrelil z otočky, nedovolil mu to Lamper. Ešte Salton. Lalancet sa snažil ten puk tečovať pred Rabčanom. Hikmot. Bol otravovaný Velšom.
ale už Bystričania. Teraz si nerozumeli, môže z toho niečo vyťažiť Lalancet. Získal puk na svoju hokejku, nedokázal ho však pretlačiť na modrú čiaru, kde už bol pripravený Vladimír Mihálik, ktorý má v tejto chvíli puk na hokejke, ale jednou rukou sa ho snažil predĺžiť na Takáča. Takáč. Regenda. Tvrdé narazenie od Jana Brejčáka. Pavol Regenda bol tým hráčom, ktorý bol faulovaný. Bude sa vylučovať. Je tu teda priestor pre presilovú hru Michalovčanov. A za napadnutie dostáva hostujúciu obranca Jan Brejčák 2 minúty, ktorý, ako som spomínal na začiatku, len včera podpísal novú zmluvu s Banskou Bystricou. Aj keď dlhšie sa nevedelo, ako bude vyzerať jeho ďalšia budúcnosť, nakoniec už včera spečatil s klubom spod Urpína. Minúta 45 sekúnd do konca prvej tretiny. Michalovce hrajú presilovú hru. A ešte do tejto chvíle sa dokázali udržať v útočnom pásme. Všetko však zmenil hostujúci hráč Alex Tamáši, ktorý dostal puk až k michalovskému brankárovi McCormack. Mlynarovič dával ten puk Regendovi. Domáci útočník bol však obsadený dvojicou brániacich hráčov. Šoltes. Mlynarovič, jeho strela. Celkom nepríjemná, ale Hrabčan sa toho puku nemusel dotknúť, pretože puk smeroval vedľa brány. Takáč. Plynie nám už posledná minúta prvého dejstva. McCormack, jeho rana od modrej čiary, ešte dorážka Regendu. Výborný zákrok mladučkého Hrabčana a dôrazná práca Bira. Ešte strkanica v blízkosti Banskobystrickej bránky. Tu je celá tá akcia. Strela Mlynaroviča vedľa brány. A tu ešte raz. Delovka McCormacka, zákrok Hrabčana, ešte dorážka Regendu. No a potom hráči Banskej Bystrice vyslali jasný signál, že si budú svojho brankára chrániť. Táto potička sa však skončila bez udelenia trestov. Ostávame teda pri početnej výhode Michaloviec. Keď na trestnej lavici sedí Jan Brejčák. Banská Bystrica vyhadzuje puk cez všetky čiary. Škorvanek ho pristavil Sautornovi. Ten už mierí dopredu. Lalancet. Winquist tvrdo narazil na mantinov Bartanusa. Pekná strela, ktorú vyslal Mistele. Škorvanek bol na mieste. Ešte 15 sekúnd prvej tretiny. Hráči sa poberú do kabín. Nahodený puk, po ktorom sa natiahoval Hrabčan. Nedokázal ho však zachytiť vo svojej lapačke. Ešte možno posledná príležitosť domácich. Strela z pravej strany, ktorú vyslal Kristof Lalancet. Je tu teda ešte možno aj posledné prerušenie v rámci prvej tretiny. Vuli. Pred Eugenom Hrabčanom. Je koniec. Prvá tretina sa stáva minulosťou. Michalovce Banská Bystrica po 20 minútach 0-0. Na domáci si ešte 10 sekúnd
prenesú do druhej tretiny z tej početnej výhody pri vylúčenom Janovi Brejčákovi. Šance sme mali možnosť vidieť na oboch stranách. Tie väčšie boli skôr na strane Michaloviec, ale ani Banskobystričania zatiaľ v prvých 20 minútach nesklamali. Goly nám však chýbajú, na tie si budeme musieť počkať vo zvyšných 40 minútach. No a po tradičnej 18-minútovej prestávke sa po druhýkrát prihlásime z Dolného Zemplína. Jak bude minúta? O necelú minútku sa nám začne druhá tretina prvého štvrťfinálového zápasu Tipsport Kaufland Cup medzi Michalovcami a Banskou Bystricou. Stav po prvých 20 minútach je nerozhodný 0-0. No a domáci hokejisti ešte si zahrajú 10-sekundovú početnú výhodu pri vylúčení tohto muža Jana Brejčáka. Aktuálne výsledky na ostatných štadiónoch. Nitra vyhráva nad Duklou Trenčín 1-0, Poprad Detva 0-0, no a zatiaľ, aj keď je to ešte priskoro hovoriť, rodí sa, nie že prekvapenie, ale Topoľčany vyhrávajú so Slovanom Bratislava 1-0, keď sa v 7. minúte pri presilovke trafil do čierneho domáci útočník Michal Kluka. Všetko je teda pripravené na to, aby sme mohli zahájiť prostrednú časť hry tohto duelu. V tejto chvíli sa nám druhá tretina začala. Banská Bystrica získala puk na svoje hokejky a okamžite ho vyhadzovala až domácemu brankárovi Škorvánkovi. No a Jan Brejčák v tomto momente opustil trestnú lavicu. Hráme teda v rovnovážnom stave. Korhonenovo zakončenie, zákrok Rabčana. 23 sekúnd ubehlo z druhej tretiny. Takže tá Michalovská strela sa nepodarila. Počas presilovky prišla po jej skončení. Postaral sa o ňu fínsky legionár Ville Korhonen. Hádzovanie v útočnom pásme domácich hráčov. Linarovič bol na hádzovaní. Ale už Biro. Biro si telom pokryl puk pred domácimi hráčmi. Ale nepresná prihrávka, ktorá teraz dobila Banskobystričanov a je z toho zakázané uvoľnenie. Takže hráči sa opäť vrátia pred Eugena Rabčana. Sa nám teda zopakuje, ale v pravom kruhu na vhadzovaní. Teraz to už bolo oveľa lepšie v prospech domácich. Mihálik. Mihálikov backhand cez Bíra neprešiel. Ešte dorážka. Z predbrankového priestoru to skúšal domáci Regenda. Mlinarovič. Bíro bez hokejky. Priestor pre Regendu. Strelu mu však dokázal zastaviť nohami. Mihálik bude to mať na strelu, obetavý zákrok hostujúceho Martina Kryšku.
Puk však ostáva v útočnom pásme domácich, je tam ešte Sautorn. Teraz má puk na okejke, prihrávka na Mlynaroviča, nepresná. Respektíve spletitá situácia nastala pred brankárom Rabčanom. Celé si to ešte raz pozrieme. Tu bola tá príležitosť Regendu, ktorý z bezprostrednej blízkosti sa snažil dostať ten puk za chrbát hostujúceho brankára Rabčana. Tu je tá následná práca Sautorna, prihrávka na Mlynaroviča, ktorý netrafil, respektíve nezachytil ten puk. A to isté sa nepodarilo aj Samuelovi Takáčovi. Takže stále pokračujeme pri stave 0-0 v 22. minúte. Ďavodová prihrávka neprešla na Bartánusa. Šoltes, Ďavoda. Ďavoda to nemal na nahadzovanie z prvej. Musel ten puk spracovať, pretože nasledoval tam zlý odraz od Mantinelu. A v zápäti prerušená hra, nakoľko sa puk dostal na ochranu sieť. Mašlonka proti sebe Malromana, ale teraz hostia pretlačili ten puk do stredného pásma, môžu zautočiť, pekná akcia, ktorá končí gólom. Vladimír Vybíral je dnešným strelcom, úvodným strelcom stretnutia. Čas 22. Čas 22:02. A je to teda prvý gól, ktorý končí v sieti Stanislava Škormaneka. Po účinnom protiútoku Banskobystričanov na ponad padajúceho alebo presúvajúceho sa domáceho golmana Škormanka efektívne zakončil Vladimír Vybíral, ktorý prišiel do Banskej Bystrice z Litovského Mikuláša. Kormek. Korhonen. Puk už je na strane Banskej Bystrice. Už je Winquist, jeho prihrávka, ktorú ale nezachytil. Nicholas Welsh, ale už Michalovčania. Dikmot sa tam ukazoval. Chcel aj tú prihrávku dostať. Na okejku Lalancet. Lalancet nešiel do strely. Ale Michalovce si zahrajú presilovú hru, signalizované vylúčenie. Stanislav Škormanek už je na striedačke. Ale teraz sa domáci sami dostali z útočného pásma. Mohli teda ešte pokračovať v hre pri tom avizovanom vylúčení jedného z hostujúcich hokejistov, McCormack. Lalancet. Lalancet sa púšťal medzi trojicu hostujúcich hráčov, ale tu bude prvý pri puku Ivan Ďatelinka. V tejto chvíli je hra prerušená. Presne 3 minútky máme za sebou. A tento čas prináša so sebou aj vylúčenie na hostujúcej strane. Zasekanie už smeruje s jedenáctkou Matt Mistele. Takže príležitosť pre minuloročného nováčika našej najvyššej súťaže, aby dokázal rovnakou mincov odpovedať na ten vedúci gól Vladimíra Vybírala. Niekoľko presilových hier sa dnes nepodarilo pretaviť Michalovčanom do gólového konca. A rovnako tak, hneď pri prvom vhadzovaní nasledujúcej presilovky neboli úspešní na vhadzovaní. A tak teda Zemplínčania musia začínať od svojho brankára. Tu je ale Šoltes. Rečak výborne zasiahol svojou hokejkou a posiela puk cez všetky čiary. Mlynarovič. Šoltes, Šoltesová sťahovačka navybírala. Na zapätí prišla aj strela, ktorá mierila mimo bránu. Takáč. Takáč sa uvoľnil spoza bránky. Aj dával ten puk medzi kruhy, nemal tam ale nikoho. Na priamu strelu, ktorá by mohla ohroziť brankára Rabčana. Rejčak
veľmi dôrazne zapracoval proti Šoltesovi. Obetavo išiel McCormack za tým pukom. Podarilo sa mu ho zachytiť v pásme, ale nemal tam nikoho. Preto sa teda priestor otvoril pre hostujúceho Vybírala, ktorý pred dvomi minútkami rozvonil sieť Michalovskej bránky. Tri štvrte minúta nám ostáva do uplynutia presilovej hry. Michaloviec, ktorá absolútne domácim hráčom nevychádza podľa prestav. Bystričania sú o niečo rýchlejší pri puku. Vedia si aj pokryť hráčov. A z toho ťažia. Zároveň tak držia. Tesne vedenie o jeden gól. Southorn. Je práca pre neho. Dlhočízna prihrávka, ktorú nezachytil Bartanus. A je z toho pri presilovke Michalovčanov zakázané uvoľnenie. Desať sekúnd. A ak sa nič nestane, čo by sa aj nemalo, pretože Michalovce sú teraz ďaleko od tej správnej brány. Tak o chvíľku sa vráti do hry hosťujúci Mistele, ale Marek Mašlonka, Jordan Hikmot. Teraz poriadne podkúril hosťom z Banskej Bystrice. Takto domáci postupovali. Prihrávka Bartanusa na Hikmota, jeho strela z pravého kruhu, ktorá mierila popod betón. Rabčana nakoniec toho gól nebol, aj keď bola to taká neistá situácia, ktorej musel čeliť mladý gólman v drese Baranov. Ale dokázal tú celú situáciu ustať a nakoniec aj nedovolil, aby sa Michalovčania gólovo presadili. Chalupa. Chalupa mierí dopredu po ľavom krídle. Hru prenášal na pravú stranu, nemal tam nikoho, pretože Češík bol neskoro pri puku v porovnaní s hostujúcimi hráčmi. Welsh. Mistele proti Zekuciovi. Zekucia trošku pri ňom zabudol svoju hokejku, že to v poriadku. Ďatelinka Vička na príchod nových spoluhráčov z lavičky už mierí dopredu. Tento urastený obranca Banskej Bystrice, narážačka s Mistelem, puk končí za domácim brankárom Škorvánkom. Tam sa ho zmocnili domáci hráči, ktorí ho chceli vyhodiť popri mantinely. To sa im nepodarilo. Následne pokus Mareka Bíra od modrej čiary. Nebol presný. Ešte tam Mistele, jeho backendová prihrávka na Winquista. Mihálik sa dokázal zbaviť hostujúceho hráča. Ale už opäť Banskobystričania majú puk vo svojej moci. Rukou si ho teraz spracovával Josh Winquist. Ale tu prišla k slovu hokejka brankára Škorvánka. Puk bol teda vytesnený na ochranu sieť a je tu prerušenie hry, s ktorou zároveň prichádza aj reklamná prestávka. Túto krátku prestávočku môžeme teda využiť a pozrieť sa na dianie na ostatných štadiónoch. Zmenilo sa skore v Nitre. Nitra v 16. minúte prvej tretiny už nevyhráva nad Trenčínom, pretože hostia vyrovnali v oslabení zásluhou Marka Daňa. Na tento gól mu prihrával fínsky legionár Janek Ketunen. No a takisto Poprad Detva, tam je stále stav 0-0. Takže nič nové pod Tatrami. No a teraz naskočilo skore Topolčany Slovan Bratislava 2-0. V 17. minúte teda prvoligový účastník vyhráva nad bratislavským Slovanom na domácom štadióne 2-0. Takže a ešte aj do tejto chvíle je ešte predčasné rozprávať o tom, že by možno sa mohlo zrodiť nejaké to prekvapenie, pretože Topolčany naozaj v základnej skupine turnaja prekvapili a ako jediný prvoligový účastník spomedzi piatich sa dokázali prebojovať do štvrťfinálových bojov. A zatiaľ to majú veľmi dobre našliapnuté. V 18. minúte prvej tretiny vyhrávajú nad bratislavským Slovanom 2-0. Šoltes.
Šoltes sa dostal do útočného pásma vďaka úspešnej sťahovačke, ktorú urobil na hostujúceho Krišku. Kriška. Ten teraz mu spracovanie znemožnil Dalamboš. Tamáši. Tamáši najskôr ťahal za kratší koniec proti Galambošovi. Tento hneď napravil. Teraz mal chvíľku puk na svojej hokejke, už po ňom Bartánus. Bartánus sa dostal za modrú čiaru, je tam Šoltes. Šoltes naznačil backendovú prihrávku. Nakoniec ten puk zaviedol za bránu. A odtiaľ prihrával Sautornovi, jeho prihrávka. Na druhú stranu. Opäť došlo len k rozvolneniu bočnej siete po strele Galamboša. Ale určite táto strela vyrušila brankára Rabčana, ktorý si stále drží čisté konto. A to už o chvíľku nám uplynie prvá polovica dnešného duelu. Chalupa pristavil puk Mašlonkovi. Mašlonka sa snaží presadiť cez Petrinca. Podarilo sa mu to aj cez Brejčaka. Veľmi dobrá strela. A zaujímavý zákrok Rabčana, pri ktorom až stratil stabilitu, takže bola to naozaj ťažká pozícia pre mladého brankára Banskej Bystrice, ktorú dokázal zvládnuť. Tu už hostia. Fafrák išiel do zakončenia, bol však blokovaný domácimi hráčmi. Po ňom tam ešte sa objavil Sojka. Teraz Petrinec udržal pásmo pre svojich spoluhráčov. Fafrák. Fafrák výborne tam si nakorčuľoval cez jedného z domácich obrancov. Ešte Fafrák. Teraz tá prihrávka nevyšla ideálne podľa predstav na Vybírala. Vybíral bol zatlačený k mantinelu a už domáci preberajú taktovku. Respektíve puk. Už je Lalancet. Tvrdo ho chcel atakovať Jan Brejčák. Domáci útočník sa mu dokázal vyhnúť. Brejčák. Brejčákov pokus. Zrazený domácim bžochom. Vybíral. Vašaš. Bžoch. Tu je Roman. Romanová prihrávka neprešla cez jedného z domácich hokejistov, ktorý si pomohol aj nohou. Bol to Korhonen. Vybíral. Girtl. Vašaš. Vašaša čisto odstavil od puku Martin Bžoch. Diváci to ocenili. A už Michalovce, Korhonen. Proti nemu Roman. Je opäť Girtl. Jeden z tých mladíkov, ktorí dostávajú pomerne veľa príležitostí. V kádri Norberta Javorčíka. Ktorý, ako vieme, pred 3 rokmi fantasticky pripravil Slovensku 18-ku na domáce majstrovstvá sveta, ktoré sa konali v Poprade. A túto sezónu bude tento tréner v pozícii hlavného kouča HC 05 Banská Bystrica. Mihálik. Sautorn mal problémy s týmto pukom. Tu je priestor pre hosti z Banskej Bystrice. Zasvonila konštrukcia domácej brány po strele Joshua Winquista. Tu už Michalovčania mohli ísť do protiútoku. Boli trošku ale pribrzdení. Nemali dostatočnú rýchlosť na to, aby sa pokúsili zaskočiť svojho súpera. Každopádne teraz Michalovčanom pomohla pravá žrtka Škorvankovej bránky po strele Joshua Winquista. Mlinarovič. Regenda sa dokázal vymaniť spod kontroly hostujúcich hráčov. Tu je Ťavoda, po ňom Mlinarovič. Regenda sa otáča do lepšej pozície. Prenecháva puk Ťavodovi, ktorý si nakorčuľoval z obrancu na pravé krídlo. Dostáva puk na druhú stranu, tam je Ventele, ten ho posiela po tej istej osi na Šoltesa. Šoltes ho iba takýmto spôsobom vracal. Ťavoda naň nedosiahol. A tak Banskobystričania dostávajú hru do stredného pásma. Šoltes vyhol sa hostujúcemu hráčovi.
Bartanus. Mihálik. Mihálik vracal ten puk. Tam už je teraz Galamboš. Galambošová prihrávka zastavená Tamášim. Aj keď mala za úlohu nájsť Bartanusa, to sa ale nestalo. Michalovce stále prehrávajú s Banskou Bystricou 0-1. Kriška. Zekucia. Stiahol si ten puk pred dobiezajúcim Slobodom. Žiak. Po ňom Sloboda. Opäť Žiak. Tam už pripravený Biro. Pýta si ten puk na hokejku. Nedostal ho, pretože hostujúci hráči sa rozhodli pre priame ohrozenie. Brankára Škorvanka, ktorý musel zasahovať. Sojka. Sojka si dal pozor na to, aby sa z toho nezrodilo. Postavenie mimo hry. Tu je Mihálik. Biro. Fafrák. Ale v strednom pásme ho zastavil Zekucia. Tu je Mašlonka. Mašlonková strela z pravého krídla. Pekný zákrok. Vyrážačkov v podaní Rabčana. A teraz už hostia z Banskej Bystrice môžu zaútočiť. Sú tam vo štvorici. Ale tá finálna prihrávka neprešla. Brejčák. Brejčák udržiava pásmo pre Banskú Bystricu. Tam Petrinec bol atakovaný Mašlonkom. Ale hosťom to absolútne vôbec nevadí, pretože ostávajú nasťovaní v pásme. Teraz Petrinec tam narobil starosti k Džochovi. Ale už teraz Lavancet so snahou upokojiť celú situáciu. A s následným vyštartovaním dopredu. Michalovce stále musia doháňať to jednogolové manko súpera. Brejčák. Hikmot mu nedokázal zobrať puk z hokejky. Lalancet. Lalancet to neurobil dobre. Puk získava Roman. Strela z pravej strany. Zákrok Škorvaneka pravým betónom. Hikmot. Mlinarovič teraz naskočil zo striedačky do hry. Ale dosť hluchý úsek. Teraz, ktorý sa vyskytol v hre Michalovčanov. Domácim sa vôbec nedarí usadiť sa dlhšie v útočnom pásme a čo najviac starostí vyrobiť pre brankára Rabčana. Ďatelinka. Iba takýmto spôsobom dostal puk do stredného pásma. Regenda. Mihálik. Už je Sautorn. Šoltes. Opäť Šoltes. Zakončenie Bartanusa a pokus o dorážku v podaní Galamboša. Rabčan bol proti svojou lapačkou. V čase 35:07. Je to stále teda o jednom góle. Banská Bystrica vyhráva v Michalovciach 1-0. Od 23. minúty, kedy Vladimír vybíral, zúročil prihrávku Filipa Vašaša a dokázal skórovať.
Hra nám teda pokračuje po reklamnej prestávke v druhej tretine. Žiak. Žiakovi ten puk unikol. Je tu priestor pre domáceho chalupu. Kriška. Ventele zabránil tej vzdušnej prihrávke na slobodu. Češík. Češíkovo priťuknutie Mašlonkovi. Piro sa ho snažil odstaviť od puku, ale to sa mu nepodarilo a prichádza zákrok Eugena Rabčana po strele. Jana Ťavodu od modrej čiary. Ešte raz. Strela. Jedna Ťavodu a zákrok brankára Rabčana. Hikmot. Korhonen. McCormack to ešte stihol udržať pásmo pre Michalovce. Ale pripukuje Brejčák. A teraz puk končí. Respektíve skončil na Michalovskej striedačke. Následne sa odrazil naspäť na ľadovú plochu. To však neplatí v hokeji. Nasleduje teda prerušená hra. A bude sa vhadzovať. Boli v strednom pásme 3 minúty a 54 sekúnd. Do konca druhej tretiny Michalovce Banská Bystrica stále 0-1. Keď do streleckej listiny sa zapísal Vladimír Vybíral. Brejčák. Pafrak. Pafrak sa dokázal presadiť cez Mlynaroviča, ale na takáča už nevyzrel. A následne hra je prerušená kvôli prihrávke rukou. Mihalíkovi sa nepodarilo dostať puk z vlastnej obranej tretiny. Tu je priestor pre hostí z Banskej Bystrice. Lukáš Lunter zakončoval. Mal na to celkom dobrú pozíciu, ale pri vysoký puk, respektíve skackajúci puk, ktorý poslal nad Michalovskú bránku. Baráni teda mali príležitosť zvýšiť svoje vedenie na 2-0. To sa ale nestalo. Sojka. Sojka teraz bol poslaný na ľad od Mihalíka. Bolo to ale v rámci pravidel. Sautorn už pozerá dopredu, komu by mohol adresovať svoju prihrávku. Zvolil teda individuálny prechod do útočného pásma. A ešte ho tam sekol aj hostujúci Brejčák. Ventele. Venteleho nahodenie od červenej čiary. Rabčanov zákrok. Demo. Opäť Ventele. Galamboš zapracoval pri mantineli. Táto práca prináša želaný efekt pre domácich, ale nenadlho. Galamboš za päti ten puk stratil, opäť ním operujú na svojich hokejkách hráči Banskej Bystrice.
Michalovčania teraz robia komplikácie hosťom pri ich rozohrávke. Roman musel trošku dlhšie uvažovať nad tým, akým spôsobom ten puk rozohrá, aby to neskončilo v neprospech hostí. Šoltes. Galamboš, jeho strela zrazená vedľa brány. Bol to Demo, ktorý dostal ten puk na zadný mantinel. Vybíral. Vybíralová prihrávka zastavená hokejkou Mareka Mašlonku, ktorý posúva dopredu chalupu. Chalupa nemal to na zakončenie. Nemal ani dostatok rýchlosti na ideálne zakončenie. Ešte tam domáci niečo skúšajú vymyslieť. Chalupovi tá strela ideálne nesadla na hokejku. Teraz sa tam pretláčal s Welshom. Snažil sa byť nepríjemný pred Eugenom Rabčanom, ale hostujúci brankár z tohto súboja vyšiel víťazne, potom ako ulovil puk vo svojej lapačke. Tam bola tá snaha Samuela Chalupu pretlačiť ten puk do banskobystrickej bránky. Záverečných 65 sekúnd druhej tretiny. Michalovce sa ako tak snažili v tomto úseku hry, ale nepodarilo sa im zatiaľ ešte prestreliť dobre chytajúceho Eugena Rabčana. Lalancet. Teraz sa hráči pretlačajú v súboji o puk. Pískať sa nebude. Dokázalo sa ten puk dostať naspäť pod kontrolu rozhodcov. Teraz si Tamáši nerozumel s Birom. Zahnalo trošku do kuta. Banská Bystrica to ale zvládla. A nakoniec ešte môže aj zaútočiť zásluhou Krišku, ktorý vyskúšal strelu pomedzi nohy Bďocha. A Škorvanek zasahoval. Vhadzovanie v útočnom pásme Banskej Bystrice. Winquist versus Mlynarovič. Teraz mistelého strela, ktorú musel kryť Stanislav Škorvanek. Michalovský gólman. Ešte raz celá situácia po úspešnom vhadzovaní. Mistelého sťahovačka takto si podržal puk na okejke, zamieril a preveril pripravenosť domáceho brankára, ktorý musel reagovať svojou lapačkou. Mistele. Misteleho prihrávka na druhú stranu. Tam číhal Welsh, ktorý si nakorčuľoval od modrej čiary. A neskončilo sa to gólom. Až teraz je to gól. Josh Winquist, 12 sekúnd pred koncom druhej tretiny, teda strieľa ten druhý gól Banskej Bystrice. Takže gól do šatne, uvidíme, ako sa s tým vysporiadajú domáci hokejisti s týmto gólovým okamihom. Ešte raz, veľmi dobre to hostia rozohrali, ale Škorvanek už bol absolútne bezmocný proti zakončeniu hostujúceho hráča Joshua Winquista. Je to teda 2-0 v prospech Banskej Bystrice. A tento gól prichádza, ako som už avizoval. Je to tzv. Gól do šatne v absolútnom závere druhého dejstva. Nič to ale nemení na fakte, že Banská Bystrica už vyhráva rozdielom dvoch gólov. Ventele, Regenda. A Regenda sa teraz tam púšťa pri mantineli do kontroverzie s Ivanom Ďatelinkom. Túto dvojicu som si všímal teraz tesne pred koncom druhej tretiny. Lebo domáci hráč v jednom z osobných súbojov atakoval toho hosťujúceho
Každopádne 2-0 Banská Bystrica vyhráva v Michalovciach po góloch Vybírala a Lindquista z 23. respektíve 40. minúty. Tu je ten druhý gólový moment, ktorý sa zrodil 12 sekúnd pred koncom druhej tretiny. Takže druhá tretina je za nami. Michalovce ešte stále nenašli recept na Eugena Rabčana. Prehrávajú doma na domácom štadióne 0-2. No a po tretíkrát sa prihlásime po 18-minútovej prestávke opäť z Michalovského zimného štadióna. Takže o necelú minútku sa nám začne tretia tretina dnešného súboja na Zemplíne medzi Michalovcami a Banskou Bystricou. Hostia z Podurpína vyhrávajú po 40 minútach v prvom štvrťfinálovom vystúpení Tipsport Kaufland Cup 2-0, keď góly strieľali najskôr Vladimír Vybíral a 12 sekúnd pred koncom druhej časti sa presadil aj Joshua Lindquist. V zápase Nitra Trenčín už padli dohromady 4 góly. Na začiatku druhej tretiny poslal Nitru do vedenia Andrej Šťastný, ale o 15 sekúnd na to rovnakou mincov odpovedal Jane Ketunen. Tam je teda stav pod zoborom v 30. minúte 2-2, Poprad Detva 1-0, v 31. minúte v oslabení skoroval Lukáš Handlovský. No a Topoľčany už dostali aj prvý gól z hokejky Jakuba Sukeľa v 26. minúte. Momentálny stav v Topoľčanoch, Topoľčany Slovan Bratislava 2-1. Začala sa nám posledná, možno posledná tretina dnešného duelu v Michalovciach. Domáci ešte zatiaľ nedokázali ani raz prestreliť výborne chytajúceho brankára Rabčana. Možno teraz, tak nie. Zákrok po strele McCormacka. Vykopnutý puk pred domáceho Bžocha. Jeho následné nahodzávanie pred bránu. Tam sa ale puku dostali banskobystrickí hráči. Opäť Bžoch za bránou. Musel pracovať proti Mistalemu. Teraz má puk na hokejke. Domáci obranca smeruje dopredu. Ale nakoniec ho iba poslal na zadný mantinel. Korhonenovi nevyšla tá myšlienka, aby dokorčuľoval tento nahadzovaný puk. Teraz dobraná práca Regendu. Jeho pokus smeroval vedľa brány.
Znovu Regenda bude pri puku. Teraz ho už má na svojej hokejke. Mlynarovič. Jeho prihrávka, strela. Ktorá namiesto toho, aby zamestnala Rabčana, tak iba poštípala hostujúceho Winquista, ktorý bol tvrdo nastrelený. Sautorn presunul sa dopredu z pozície obrancu. Mihalíkov pokus. Proti bol Sloboda. Ešte Mihalík, je to ale von z útočného pásma. Ďatelinka. Už mu na ľavém krídle sa ukazuje Sojka. V tejto chvíli dostal, no mal dostať ten puk na hokejku. Nakoniec sa to nepodarilo. Ďavoda. Zlá prihrávka medzi kruhy, je tam Lunter, ešte Bystričania mohli zakončovať, aj zakončovali na poloprázdnu bránu. Michaloviec, Volko, Miloš Fafrák. Ale bude sa vylúčovať. Práve Fafrák pôjde na trestnú lavicu. V čase 41-51. Tam sa dopustil faulu hostujúci útočník v súboji s jedným z domácich hráčov v rohu mantinelu. Tu je vylúčený Miloš Fafrák, martinský odchovanec. Si teda posedí na trestnej lavici 120 sekúnd. Samozrejme, ak to nebude o niečo kratšie. Ale to musia najskôr skorovať domáci hokejisti. Sautorn, Korhonen. Prihrávka nenašla Hikmota, hoci nebol ďaleko od toho puku. Hikmot priviezol puk do útočného pásma. Michalovčania sa budú snažiť teraz rozostaviť, ale to sa im nepodarilo, pretože strácajú puk, ktorý smeruje až za ich brankára. Znovu teda musia Zemplínčania začínať od svojho brankára. Bartanus. Bartanus zachytil tú prihrávku. Lalancet, jeho prihrávka na modrú čiaru. Sautorn. Sautorn si vylepšuje pozíciu, vyskúšal to. Bola to nebezpečná strela. Rabčan toho veľa nevidel, ale ani zasahovať nemusel. Lalancet. Bartanus. Veľmi dobre proti nemu zasiahol Roman. Lalancet. Lalancet vyskúšal strelu, ktorú zrazil pred Rabčanom. Jeden z jeho spoluhráčov. Je tu prerušená hra, pretože puk sa ocitol na ochrannej sieti. Ešte raz celá situácia. Tak bolo to nakoniec aj s prispením Korhonenovej hokejky. Puk sa dostal mimo hracej plochy a nasleduje teda vhadzovanie pred hráčmi Banskej Bystrice. Ľahká pozícia pre Jana Brejčáka. Okamžite napálil puk cez celé ihrisko až na druhú stranu. Mlynarovič. Mlynarovič zatiaľ puk k mantinelu, okamžite bránený dvojicou protihráčov. Lamper a Brejčák. Druhý menovaný teraz tam sťažuje prácu domácemu útočníkovi. Už je tam Petrinec. Puk sa pomaličky strácal z dohľadu, ale nakoniec sa ho podarilo dostať naspäť do hry. Strela Šoltesa, zákrok Rabčana. Ešte môžu pokračovať Michalovčania. Mlynarovič nemal to na strelu. Teraz hostia. Dvaja proti jednému sa rysuje protiútok Fafrák. Fafrák sa veľmi dobre zbavil domáceho McCormacka. Zakončoval, ale iba vedľa brány. Veľmi dobre to spravil teraz banskobystrický útočník.
Urobil sťahovačku do stredu i klziska. Následne pálil, ale nepresne. Biro. Vašašovi ten puk unikol z hokejky. Džoch. Ventele. Ventele sa prekľučkoval cez štvoricu hostujúcich hráčov. Tam už je chalupa. Okamžite bol zablokovaný. Vašaš. Vašaš pekným prienikom. Prinútil zasahovať Stanislava Škorvaneka. Na konci 45. minúty. Korhonen. Ťavoda. Ale teraz dvoch domácich hráčov sa nepresadilo cez Petrinca. Ten dostal puk až za domáceho brankára. Možno teraz sa niečo naskytne Michalovčanom, tak ešte nie. Korhonen to nemal na strelu a navyše ani dobrú pozíciu na to, aby mohol strieľať. Tam už Jan Brejčák masíroval pred bránou Ťavodu, všimol som si. Osobný súboj týchto dvoch hráčov a pravdepodobne asi sa dostanú aj do pesnej výmeny. Jan Brejčák stále atakuje host domáceho hráča, ale už aj pôjde na trestnú lavicu, pretože pri jednom z ich súbojov vystrelila pravica hlavného rozhodcu. Hrá sa ešte ďalej. Ale v tejto chvíli je prerušená hra a Jan Brejčák zamierí na trestnú lavicu po tej až príliš dôraznej práci pred svojim brankárom. Zakroštek si pôjde odpočinúť. Tento odchovanec HK Poprad. Tam bol ten okamih, kedy Brejčák kroštekom zrazil k ľadu Ťavodu, no a to vlastne sa aj podpísalo pod to, že Michalovce dostávajú príležitosť na to, aby strelili kontaktný gól pri presilovej hre. Tu je tá príležitosť, ktorú mal Miloš Fafra, krásne sa zbavil McCormacka. Z medzikružia nasmeroval svoju strelu na domácu bránu, ale nakoniec ten puk bol poslaný iba na zadný mantinál. Tu je tiež celkom solidný pokus hostujúceho Vašaša a zákrok Stanislava Škorvanka. Ale tieto dva momenty sa gólom neskončili. McCormack, Šoltesová strela. Proti nej išiel Kryška. Takáč, McCormack. Jeho nahádzovaný puk od modrej čiary bol zblokovaný braniacimi hráčmi. Opäť McCormack, Šoltes, McCormack, Šoltesová rana z ľavého kruhu, nepresná, mimo bránu a navyše puk sa dostáva do stredného pásma, čo znamená, že Michalovčania strácajú príležitosť pokračovať v útočnej snahe. Možno teraz im to prinavráti Mlinarovič, ktorý zaviezol puk za modrú čiaru. Následne backendom vyzval na spoluprácu Regendu, tu je Šoltesová strela, dobrý zákrok brankára Rabčana. Ale teraz sa bude vylúčovať na domácej strane. Zasekanie. Martin Korba to videl jasne. Pomer síl na ľade sa nám teda vyrovná. Pavol Regenda. Zahral v rozpore s pravidlami proti Kryškovi. Tu je domáci odchovanec, o ktorom som už dneska rozprával, že posilnil Michalovský celok po ročnom pôsobení vo fínskom Jokerit Helsinki. Hikmot podržal puk pre Sautorna.
Ten mu ho vracia do jazdy. Užel Hikmot. Mihalik. Mihalik vyskúšal strelu a je to gól! Znížené 1-2. Čas 47-14. Vladimír Mihalík je prvým strelcom dnešného zápasu na Michalovskej strane. Takže bývalý hráč Banskej Bystrice, ktorý prekonáva brankára Eugena Rabčana. Samozrejme, títo dvaja sa nepoznajú, pretože Rabčan prišiel do Banskej Bystrice počas letného obdobia zo Spiskej Novej Vsi, ale tu je ten moment prvej gólovej radosti. Michaloviec, krásny náprah. A popod pazuchu ten puk prepadol brankárovi Rabčanovi. 1-2. Máme teda znížené. Michalovce sa vracajú do zápasu. Keď sa presadil Vladimír Mihálik. Ventele. Bartanus. Bartanusov pokus. Vedľa brány. Zemplínčania ešte sa budú zdržiavať v útočnom pásme. Postaral sa o to Ventele. Jeho puk na druhú stranu pre Ťavodu. Ťavoda podišiel bližšie ku kruhu na vhadzovanie. Tu je Bartanus a jeho strela, po ktorej musel zasahovať Eugen Rabčan. Eugen Rabčan je mladučký 19-ročný brankár, ktorý minulý rok chytal Slovenskú hokejovú ligu vo farbách Spiskej Novej Vsi. No a pre touto sezónou mal pôvodne zamieriť do Zámoria, ale vzhľadom k tomu, aká je situácia s koronavírusom, tak nakoniec začne sezónu v Banskej Bystrici a niekedy koncom novembra, začiatkom decembra by sa mal presunúť do Zámoria a okúsiť prvý zahraničný angažmán. Brejčák naspäť na ľade, respektíve už na striedačke. No a teraz budú musieť Michalovčania si dávať pozor najbližších 43 sekúnd, pretože ešte plynie vylúčenie Pavla Regendu. Hoci domácim sa podarilo streliť kontaktný gól, o ktorý sa postaral obranca Mihalík, stále je to ešte pre domácich málo, potrebujú vyrovnať. Ďatelinka. Ďatelinková strela, ktorú zastavila Žrtka domácej bránky. Už to mohlo byť rozdielom dvoch gólov. Mistele. Ďatelinka. Lamper. Lamperová prihrávka medzi kruhy. Vinkvist na tento puk nestačil, ktorý mu dokázal zobrať Soundhorn. Ale bude sa vylúčovať. A na Banskobystrickej strane za hru s zdvihnutou hokejkou už si sadol Patrik Lamper. Takže Pavol Regenda by sa mal vrátiť z trestnej lavice a potom by mala nasledovať presilovka o jedného muža v trvaní 1 minúty a 47 sekúnd. Tak nie, bude to viac, pretože sú to 2 minúty, respektíve dvojitý menší trest 2+2 za hru so zdvihnutou hokejkou pre Patrika Lampera. Takže dostatok časovej porcie pre michalovských hráčov, aby dokázali vyrovnať. Brejčák. Vybíral si, spracoval tento puk rukou, pretože nemal to presne na hokejku. Brejčák. Brejčák zahral s rozumom. Ale puk majú Michalovce, konkrétne Jordan Soundhorn. Takže 3 minúty a 32 sekúnd
Veľká výzva pre domácich hráčov. Zariadiť vyrovnanie na 2-2. Lalancet, jeho strela. Dobre zasahoval Rabčan. Bartanus vytváral svojmu spoluhráčovi priestor na strel. Teraz Bartanus strieľa opäť betóny banskobystrického brankára. Séria súbojov pri Mantinelli Okup. Sauthorn. Takisto aj diváci vycítili šancu na to, že je to možné vyrovnať. Lalancetová strela tesne vedľa. Hikmot. Hikmot sa pozerá smerom na Lalanceta, nedával mu tú prihrávku. Vybral si Sauthorna, nebolo to ale dobré riešenie. Nakoľko vybíral. Ideálne zasiahol. Aj keď dostal ten puk mimo hracej plochy, každopádne sa postaral o to, že je tu prerušená hra, tu je vylúčený Patrik Lampér, ešte 2 minúty a 27 sekúnd by sa mal pozerať na hru svojich kolegov spoza plexiskla z trestnej lavice. Samozrejme, ak Michalovce neskorujú a nepošlú ho naspäť do hry o niečo skôr. McCormack. Michalovčanom ostávajú už iba necelé 2 minúty z tej dvojnásobnej početnej výhody. Ale Banská Bystrica drží hru čo najďalej od svojho brankára. Mlinarovič. Mlinarovič sa šikovne uvoľnil. Ešte tam prišla strela Takáča. Strkanica pred hostujúcou bránkou. Nicholas Welsh si tam čistil priestor a išiel pomerne odvážne do domáceho Mihalika. Situácia na vhadzovaní sa bude teda opakovať. Nasleduje repete. Lalanceda proti nemu Winquist. Korhonen. Lalancet. Teraz má puk Lalancet. Prihrávka na druhú stranu. Hikmotová strela. Mysteleho obetavý zákrok. A Ďatelinkovo vyhodenie. Takže Banskobystričania si môžu aspoň na chvíľku vydýchnuť. Dostávajú puk cez všetky čiary. Raketový návrat Michalovských hráčov do útočného pásma, strela Bartanusa tesne vedľa, minula priestor Rabčanovej svätine. Vyrovnanie sa teda nezrodilo a už iba 50 sekúnd do konca uplynutia trestu pre Patrika Lampéra. Rejčák dobre zablokoval, Lalanceta nedovolil mu prihrávať. Korhonen. Nedostal sa k puku cez Brejčáka. Tu už je sloboda, sloboda ale proti dvojici domácich hráčov. Sauthorn, Lalancet vyskúšal takýto strelecký pokus, ktorý sa však neujal. Ale v každom prípade jeho spoluhráčom to zatiaľ nemusí prekážať, pretože Banská Bystrica vyhráva v Michalovciach rozdielom jedného gólu, 2-1. Ventele.
Šoltes. Šoltesová prihrávka. Do strely išiel Takáč. Pravdepodobne sa mu aj nalomila pri tomto pokuse hokejka, ktorú nechal na ľade, zamieril na striedačku. Mašlonka. Mašlonkov prienik až do útočnej fázy. Tam ho nedokázal nikto z bystrických hráčov zastaviť. Ani Ďatelinka, ktorý už je teraz pri ňom. Prvý strelecký pokus nevyšiel, ešte tá Mašlonka sa objavil v celkom dobrej príležitosti. Ale nedokázal sa presadiť cez Ďatelinku. Ešte ďalšia strela, Rabčan v plnej pohotovosti. Ťavoda udržal puk pre michalovských hráčov v útočnom pásme Mašlonka. Ventele. Ventelov prvý pokus zastavený, druhý takisto neprešiel. Tu je Lunter, môže vyraziť dopredu, ale iba proti trojici domácich hokejistov. Prišiel mu tam ale pomôcť. S 19-kou Fafrák, tu už je Žiak, Žiaková strela, zásah. Škorvánka. Veľmi účinný pre Michalovce, strela od modrej čiary, ale Biro nenamieril presne. Fafrák, jeho strela a dobrá pozornosť a postreh Stanislava Škorvánka, na ktorého sa teraz pozeráme. Približne taká polminútka teraz hrala v prospech Banskej Bystrice. Naozaj mali za sebou zverenci trénera Norberta Javorčíka vydarenú pasáž. Mali tam aj nejaké tie príležitosti, ktoré dokázal pochytať Stanislav Škorvánek. Ale zatiaľ sa hosťom z Banskej Bystrice nepodarilo odskočiť svojmu súperovi na opätovný dvojgólový rozdiel. Práve som si pozrel teraz výsledok zo zápasu Topoľčany Slovan Bratislava, tak Belasi už vyhrávajú pod Tribečom 3-2, keď sa v druhej tretine za nich presadili Jakub Sukeľ, Brandon O'Donnell a Michal Sersen. A momentálne v Topoľčanoch je prestávka po druhej tretine. Korhonen. Biro. Birovo hodenie pomocou plexiskla až do útočného pásma. Ale hneď na to sa ozvala píšťalka čiarového rozhodcu. A dianie sa teda presúva pred Eugena Rabčana. Je tá strela Lalanceta, na ktorú veľmi dobre reagoval brankár Rabčan. A tu je tá ďalšia, ktorou sa prezentoval Marek Bartánus. Ale ani jedna z týchto striel si napokon nenašla cestu za chrbat banskobystrického mladíka. McCormack teraz šikovným spôsobom odňal puk z hokejky Slobodu. Korhonen. Winquist. Winquist sa zbavil jedného, druhého a ešte aj tretieho Michalovčana, ale tá posledná prihrávka neslavila úspech, pretože Lalancet si zobral puk do svojej moci. Regenda. Mihálik. Takáč. Jeho prihrávka na Sautorna. Sautorn to dáva na druhú stranu. Mihálikovi. Mihálik si vylepšoval streleckú pozíciu. Ešte tam sa snažil byť nepríjemný Takáč. Puk len tesne minul Banskobystrickú bránku. Mlynarovič. Mlynarovič sa obtočil okolo Winquista. Ľahká strela od Mihálika.
ale teraz ostáva tam ležať. A bez prilby už sa medzi tým postavil na nohy Pavol Regenda. Banská Bystrica pôjde do štyroch. Michalovce momentálne v šestici sa pokúšajú niečo vymyslieť. Ale už je hra prerušená. 4 minútky a 1 sekundu pred koncom. Môžeme teda byť svedkami prípadnej drámy. Nicholas Welsh už mierí na trestnú lavicu. Potom ako si nedovolenie počínal v súboji proti domácemu Regendovi. Je to hra so zdvihnutou hokejkou. A toto vylúčenie bude len za 2 minúty. Takže o niečo lepšie obstal Banskobystrický legionár v porovnaní s Lamperom, ktorý vyfasoval dvojminútový, alebo respektíve dvakrát 2 minúty za hru so zvinutou hokejkou. Welsh získal, alebo bol odmenený v úvodzovkách iba 2 minútami. Takže teraz nám odštartovala posledná 4-minútovka tretej tretiny. Michalovce majú k dispozícii ďalšiu početnú výhodu, ktorá prišla ako na podnose, takmer v samom závere dnešného duelu. Sautorn ten puk najprv minul, ale potom to celé dokázal ešte napraviť. Teraz prišiel jeho pokus od modrej čiary, ale veľmi dobrá reakcia Eugena Rabčana. Naozaj tomuto brankárovi dnešný duel vychádza podľa očakávaní. Pochytal naozaj dostatok striel a mal aj v niektorých prípadoch šťastie, ale oveľa viac sa prezentoval svojimi zákrokmi. Dostal sa do útočného pásma. Kriška ho ešte dohrával, puk mu ale nezobral. McCormack, jeho strela. Tečovať to chcel ešte Bartanus. Už je Tamáši, jeho pokus, veľmi dobre. Škorvanek bol pripravený na túto nepríjemnú strelu. Sauthorn. Valancet. Regenda. Opäť Michalovčania, Regenda mal to na prvú. Mal to na zakončenie, bolo to veľmi dobré zakončenie Pavla Regendu. Ale skvelý Eugen Rabčan drží nad vodou trojnásobného majstra z Banskej Bystrice. Stále je to 1-2. Regendovi v tej druhej fáze ten puk poskakoval. Určite sa na to ešte raz pozrieme z opakovaného záznamu. Ale treba povedať, že domáci útočník Regenda bol zatiaľ najbližšie k tomu, aby sa postaral o vyrovnanie na 2-2. Tu je tá situácia, prihrávka medzi kruhy, prvé zakončenie, ktorému zabránil prejsť do brány Rabčan a potom ešte tam výborne operoval svojou lapačkou. Takže možno aj najdôležitejší zákrok dnešného zápasu zo strany Banskej Bystrice. V samom závere sme možno mohli vidieť vyrovnanie na 2-2, ktoré ale neprišlo. A takisto pomaličky sa už chýli ku koncu presilová hra Michaloviec. Welsh už je pripravený vrátiť sa naspäť. Pekná strela Mihalika, niečím podobným, ako sa prezentoval pri svojom gole. Tentoraz to mierilo, ale iba do bočnej siete. Ešte Mihalik vyskúša druhú strelu. Les hráčov ju ale zablokoval. Tu je ešte príležitosť domácich. Ešte Šolte sa tam naskytol v brankovisku. Ale už hostia čistia svoj priestor. Dokonca jeden z domácich hráčov bol natlačený. Bol to Mlinarovič, ktorý skončil na ľadovej ploche. Tu je tá strela Mihalika. Poriadne sa oprel do puku ako pri prvom presnom zásahu. A prakticky, respektíve zároveň aj pri tom jedinom Michalovskom zápase. A to bola tá prihrávka Mlinaroviča
prišla prvá strela. Potom následný pokus o dorážku, ešte sa tam priplietol aj jeho spoluhráč, ale Eugen Rabčan. V týchto fázach zápasu treba povedať, že je najväčšou oporou Banskej Bystrice. Žiak. Pokus o teč v podaní Slobodu. Tu je opäť Adam Žiak. A už po ňom Tamáši. Minúta 10 sekúnd do konca tretej tretiny. Stále je všetko otvorené. Za stavu 2-1 pre Banskú Bystricu. Ďatelinka. Ďatelinka to neurobil dobre. Priestor pre Hikmota. Ale do jeho strely sa vrhol Mistele. Teraz Michalovčania v absolútnom vabanku. Šestica na ľadovej ploche. Škorvanek na striedačke. Sautorn vystrelí alebo nie? Prihrávka na McCormacka, ktorá sa mu odrazila od korčule. Tam ešte za vyhodeným pukom smeroval Lamper. Tretí gól ale nepridal. McCormack. A zakázané uvoľnenie banskobystrických hokejistov. 19 sekúnd pred uplynutím tohto duelu. Do konca a Michalovská lavička je si vedomá toho, že sa ešte dá niečo spraviť s týmto zápasom. Preto si vyžiadali oddychový čas. Hráči už teda počúvajú pokyny trénera Miroslava Chudého. Ale rovnako tak aj na druhej strane. Norbert Javorčík a jeho taktika na to, aby Banská Bystrica udržala tesné vedenie o jeden gól. Sledujeme prázdnu bránu Michaloviec. Stanislav Škorvanek je už pri svojich spoluhráčoch na striedačke. No a teraz 6 michalovských hráčov proti 5 banskobystrickým. Češík na buli. Na modrej čiare McCormack a Jordan Sautorn. Hikmot. Lalancet. Lalancetový puk ušiel. Má ho Ďatelinka. Ale zapracoval proti nemu Bartánus, okamžite bol ale natlačený na mantinel Winkvistom. Je tam ešte aj Brejčák, ktorý veľmi ochotne tam masíroval Lalanceta, ale už sa nám nič nestane v tomto súboji, pretože zaznel nám tretí klaxon. A to znamená, Banská Bystrica odchádza z Dolného Zemplína s víťazstvom 2-1. Tu sa pozeráme na radosť bystrických hokejistov. Keď v 23. minúte Vladimír Vybíral otváral gólový účet dnešného duelu, bolo to 0-1, potom tu je ten prvý gól zápasu od banskobystrického útočníka. Potom 12 sekúnd pred koncom druhej tretiny po prihrávke Misteleho sa presne trafil Josh Winkvist. No a za domácich našiel recept na Eugena Rabčana len Vladimír Mihálik a touto strelou spoza modrej čiary rozvolnil sieť za banskobystrickým brankárom. Takže dohromady sme videli 3 góly na pred štvrtkovou odvetou v Banskej Bystrici. Sa bude hrať na počet gólov. Je to rovnaký formát v štvrťfinále Tipsport Kaufland Cup, rovnako ako v Champions Hockey League. Takže vo väčšej východiskovej pozícii a vo výhodnejšej pozícii sú hokejisti Banskej Bystrice, ktorí sa vo štvrtok predstavia svojmu publiku, ale ja sa s vami lúčim zo Zemplína s konštatovaním, že Banská Bystrica vyhrala v Michalovciach tesne 2-1.
a tešíme sa na vás pri sledovaní ďalších prenosov TV Tipsport. Dovidenia a dobrú noc.